Áno, aj takto to vyzerá u nás doma niekedy. Je taký, že bordel. Niekto spáchal obed a utekol preč. A pozerám do toho hrnca a ono je to, že usmiatá hrachová kaša. Vidíte to tam? No, sa tu usmieva na mňa. Taká sranda. Zajtra na obed bude hrachová kaša. A mne tak napadlo teraz, idem do chladničky, idem si po pivo. Ale ja to volám nepivo, nerobím reklamu Zlatému bažantovi, robím reklamu nealkoholickému pivu. Pretože ja som taký človek, ktorý mäso neje, nefajčí, nedroguje, ktorý pije nealkoholické pivo. Moji kamaráti spievajú, na čo si striedeťák, keď nemáš vodičák, ale to už vlastne neplatí, ale voziť vás nebudem. No, zbytočný život mi hovorieval kolega, zbytočný život. Nefajčíš, mäso nežereš, nepiješ, jaj no, idem si ja sadnúť a idem si užiť ten svoj zbytočný život. Joj, ako mi je dobre. Ahojte, majte sa pekne, nie ste zvieratka. Dajte si nealko pivo.